Áno, tadia cez press-centrum novinári potom na tú plotu. Oni vedia, však sa nebude. Ale to je septembra, no dobrý podľa. Nevieme, ale... Čím ide? Adam? Prečo? Však tu hráme. Nepoďme sa do mesta. Ja? Budeš bližšie. Dojde oni bližšie, nebojte sa, aby sa niečo na filmu aj na fotelu. Keď sa tam nastačíte. Áno, necháme to fotografovať. Však ešte na otvorení. Vidíš, ja si dám Ivanovi správu. Čo dáš? Náhrod. Otočme sa, otočme si. Áno, Vážení kolegovia, takže takýto improvizovaný briefing dovolte mi, aby som odpovedala asi na úvod potom pána premiéra, aby bol kontrolnom, ktorý vám dal základné informácie. Čo povedať, môžem povedať iba paráda. Bol som tu na kontrolnom dni v čase, keď bola postavená iba tribúna, ktorá stojí za nami a samotný pohľad z vrchu tej tribúny bol fascinujúci, ale tiež neboli postavené ostatné tribúny a teraz síce štadión chvíli ku koncu, pokiaľ ide o výstavbu, chcem zablahoželať všetkým a poďakovať zainteresovaným, pretože bude to nádherný športový stánok. Ja som veľmi rád, že projekt spolupráce vlády Slovenskej republiky a Slovenského futbalového zväzu, pokiaľ ide o modernizáciu asi 21 štadiónov, vychádza. Toto je úplne evidentný dôkaz toho, že uvoľnenie finančných prostriedkov zo štátneho rozpočtu na futbalovú infraštruktúru mal svoj význam. Ja sa teším aj z toho dôvodu, že sa dnes darí slovenskej reprezentácii, je veľký záujem o futbal. Myslím si, že takéto moderné, kultúrne, športové stánky budú ťahať podstatne viac divákov aj na ligové zápasy, pretože pôjde o spoločenskú udalosť. A už sa neviem dočkať 22. či 3. augusta, kedy tento štadión budeme otvárať a potom v kvalifikačnom zápase medzi Slovenskom a Ukrajinou. Bol som informovaný, že stavebné práce sú prakticky hotové na 85%. Ešte sa bude robiť úprava tej najstaršej tribúny, ktorá je tu za nami, ale zatiaľ nie sú zaznamenané žiadne dôvody na omeškanie, teda termín bude dodržaný. A ja veľmi rád si pôjdem potom pozrieť s pánom prezidentom futbalového zväzu všetky štadióny, ktoré sme podporili zo štátneho rozpočtu, pretože podpora športu a športovej infraštruktúry je v našom programovom vyhlásení a chceme v tomto duchu pokračovať aj ďalej. Verím, že čoskoro dôjde k dohode ohľadne Bratislavy, že Bratislava tiež dostane futbalový stánok, ktorý zodpovedá potrebám hlavného mesta, ale Trnava, musím povedať, všetkých predbehla, takže blahoželám a veľká paráda. Ďakujem pekne, ja poprosím ešte pána Adamca. Maroško, poď sem. Poď povedať, že sme veľmi šťastní, že môžeme privítať takto vážnu návštevu a našich partnerov v tomto projekte a poďakovať sa im za predstavivú spoluprácu. Chceme naozaj z tejto spolupráce a tešíme sa, že môžeme nielen obyvateľom Trnavy, ale aj celého Slovenska ponúknuť priestor na rozvoj futbalu a kultúrno-spoločenských akcií, ktoré všetci sme na tomto čále veľmi čakali.
Som veľmi rád, že práce pokračujú. Verím, že v auguste budeme všetci takéto zostave, ako sme tu na otvorenie. Som veľmi rád, že po dokončení Popradu začali sme v Bardejove, za chvíľu začneme vo Zvolení, v Humennom, Zlaté Moravce máme dokončený, máme dokončenú Sedmicu, máme dokončený. Je to dôkaz toho, čo povedal aj pán premiér, že malo to zmysel a to je veľmi dôležité po 20 rokoch, že vláda bola ochotná v tejto ťažkej dobe investovať finančné prostriedky do športovú infraštruktúru. Ďakujem veľmi pekný priestor na niekoľko vašich otázok. Nech sa páči. Mohli som sa opýtať? Pán premiér, chcel by som sa opýtať, keď túto hodnotíte a pozeráte si tento štadión a potom sa vraciate späť do Bratislavy, vidíte tam tú dieru, na čo tak myslíte, alebo aké pocity vám prebiehajú? Možno, že v Bratislave je to komplikovanejšie z pohľadu pozemkov a všetkých tých vzťahov, ktoré boli na území štadiónu Slovan Bratislava, ale sledujem jedným okom veľmi náročné rokovania, ktoré prebiehajú. A ja som presvedčený absolútne, že aj so zdrojmi, ktoré máme pripravené na podporu výstavby Národného štadióna v Bratislave, sa Bratislava zaradí medzi tie mestá, ktoré by mali moderné futbalové stánky. Potom, ako sme v podstate postavili zimný štádion, pamätáte sa, koľko bolo kvôli tomu kríku, každý hovoril, zimný štádion, drahý, taký, onaký. A dnes aj najväčší kritici tam chodia, sadnú si tam či už na koncert alebo na hokej. Koľko bolo kriku kvôli Bratislavskému hradu. Dnes je to jedna z najvyhľadávanejších kultúrnych pamiatok, je to doslova bod, kde sa stretáva každý turista z Bratislavy. Teraz tieto štadióny, ktoré po Slovensku začínajú rásť, bude ich 21, buď teda nové alebo zrekonštruované, sú dôkazom toho, že záujem o šport tu zo strany vlády je a ja teraz si nechcem prihrievať polievočku, ale žiadna vláda nedala toľko peniazí do futbalovej infraštruktúry, štadiónov, ako dala moja vláda. Preto verím, že Bratislava v pomerne rýchlom čase nájde rozhodnutia a riešenia a ideme stavať aj tam. Ďakujem pekne, televízia Markíza Radojdes. Pán premiér, čo teda očakávate od tých štadiónov? Konkrétne, čo to priniesie pre spoločnosť a konkrétne, čo to priniesie pre šport? Vy osobne, čo od toho očakávate? Keď idete niekam na podujatie, či to je koncert, alebo je to futbalový zápas, alebo je to nejaké iné športové podujatie, a nájdete rozbitý, špinavý a smradlavý štadión, tak tam jednoducho nejdete. A už tam vôbec nebudete brať so sebou ani rodinu, ani priateľov. Ak však idete do športového stánku, ktorý je naozaj stánok čistý, voňavý, sú tam v dispozícii služby, veľmi rád zoberiete aj svoje deti, svoju rodinu, svojich priateľov, urobíte si z toho spoločenskú udalosť. Pozrite sa, potom ako bol postavený štadión v Košiciach, koľko ľudí chodilo len na basketbal, napríklad v Košiciach, alebo koľko ľudí tam vôbec chodí na športové podujatie. Čiže investovať do športovej infraštruktúry má obrovský význam. Poprvé, zvyšuje to návštevnosť podujatí. Po druhé, ľudia majú možnosť svoj voľný čas tráviť aj inak ako len pred počítačmi alebo chodením po obchodných domoch, ale môžu ísť na dobrý futbal alebo na nejaké iné podujatie. A vôbec neľutujeme, že sme tieto peniaze vynaložili, pretože futbal je spoločenský sociálny fenomén. Ako nepozerajme sa na futbal iba ako na nejakú hru, kde sa naháňa 11 hráčov na jednej strane a 11 hráčov na druhej strane. Je to fenomén, keď pozeráme vo svete, samozrejme podstatne významnejší, ale potom, ako sa darí slovenskej reprezentácii, si myslím, že sa futbalu stáva významný spoločenský a sociálny fenomén aj na Slovensku. Podporme ho a my ho vo vláde podporujeme. Ďakujem pekne. A ešte posledná otázka. My sme na tomto kontrolnom dni avizovali zahájenie druhej etapy výstavby. Rozhodli sme sa vybudovať novú západnú tribúnu, čím zvýšime kapacitu štadiónu na celkových 20 460 divákov. Samozrejme, jeden z dôvodov bol aj to, aby sme rovnocenné podmienky pre divákov vytvorili aj na tejto tribúne. Rovnocenné v tom zmysle, že tie nové majú úplne európske štandardy a táto západná nesplňa. Takže vybudujeme tam dôchodný toalet, kde sme pre prvú pomoc pre divákov a všetko zázemie rovnocenné s ostatnými tribúnami. Chceme tento náš zámer splniť do otvorenia celého štadiónu na konci augusta. Ďakujem pekne. Jaké to sú? Starý štadión? Žúraný štadión?
Otvorenie štadiónu a potom bude šatke, ne? Ja som už nová sezóna. Treba zrediť. Veľmi náročný na to. Počkaj. Zase sa v poriadku, treba sa...